pánom Čechom Konajou, s trénerom. Ale toto bola ukážka už vlastne na profesionálnej úrovni, kde to my robíme už pomaly 15 rokov. Sankársky šport je jeden z najtradičnejších zimných športov, ktorý je vlastne na Slovensku a je to olympijský šport. Nie veľa športov sa dostane na olympiádu, a športovcov hlavne. A týmto by sme vás chceli motivovať vlastne takému dobrému tréningu, aby každý jeden z vás mohol vyskúšať aspoň na takejto základnej. Teraz som vám chcel predstaviť, alebo tréner vám pustí zostrih z tréningu, ktorý je vlastne zameraný pre vašu vekovú kategóriu. Takže isto dievčatá a chlapci to už poznajú, tak si to pozrite, ako to vyzerá. Toto je vlastne štartovací trenážer v starom Smochovci, ktorý máme vybudovaný a je to vlastne, slúži to na nácvik štartu. Tá prilba kombinéza, tieto topánky, my to nazývame papučky a potom ďalej máme treníkárske rukavice, ktoré majú za prstov takéto hroty, s ktorými sa odstupí námet. My vám to dáme kolovať alebo tak. Sáhnete, láhnuť a trošku vás potlačíme. A trošku vás potlačíme, aby ste si to vyskúšali. Takže kto by si chcel sáhnuť na tie sáhne a vyskúšať sa previesť? Ale najskôr tí, čo nechodia na tréningy, poďte byť verní.